Škahovadeja, mladý, úspešný podnikateľ, úspešný pretekár a v elegantnej pravej rukavičke treba nakladať Peťo Pardus. Ach, to je rýchlosť. Aj pozor na ten farský voz. Musíš ho vrátiť v pôvodnom stave, Peťo. 12. kúsok, úspešný náskok. A Jakub Janec pochopil, z ktorej strany má vstúpovať do slalomovej trati. Je to milé prekvapenie, ale Jakubianci už majú vyššiu kultúru ako pred rokom. Mimochodom, diváci, páči sa vám to zatiaľ? Nepočujem. Áno, páči, ďakujem pekne. Poďakovať treba hlavne organizátorom a furmanov, že okrem letných filmových, divadelných a nejakých diskotekových festivalov máme aj toto ušľachtilé podujatie s nádhernou symbiózou človeka, zvieraťa v lone nádhernej prírody. Počasie nám vyšlo priam ukážkovo. Kolik je zrazený, labilné steny ostali nepohnuté, to znamená, že čas sa pretekárom nepripočítava. A Jožko Haladej s koníkmi, Mišo a Maček absolvujú písmeno 8. Jožko bol aj výborným žiakom v Jakubanoch, ročník neopakoval, ale jeho známky mali priemer hlboko pod 4. No pevne verím, že náremná dvojica Jožko Haladej a Peťo Pardus aj výjdu po očiste v rieke Jordán, ale fotograf už nastavil objektív tam, kde tu sú, vstúpia a Levodej. Mimochodom, okrem Belly nad Pilotom, Jama Levodej je aj v Jadnovinom podujatí. Rýchly vstup zo spodovy s Patrickým spomalením. Jožko. Zatľapkaný Jožkovi a Peťovi, Mišovi a Mačekovi. A Jožko to enormne prežíva, tak to má byť. Jakubani v úpade, pozrite, že by dalo nedaleko starú domovne s vysokým počtom obyvateľov 3500. Výborný Jožko! No to som zvedavý. Pripomínam čas bratov Ďuričovcov 3.15.37. Peťo! Jožko, očami mu pomáhaj. A nekriž na neho. Môžeš, áno. Pýtali sa, pán rozhodca povedal, že áno. Ale už nebudú prví, ale napriek tomu to bol perfektný výkon skúsených dvoch kamarátov. Náskok a zatlieskáme Jožkovi Haladejovi, jeho čas 3.28.09. Paráda.